Dostať raketu do vzduchu je len polovica úspechu. Tá druhá je zistiť, čo sa vlastne hore dialo. Dnes sa pozrieme na telemetriu, ukážeme si, ako sme premenili Raspberry Pi Pico na čiernu skrinku, ktorá zaznamenáva tisícky údajov za sekundu a ako sme vytvorili webové rozhranie na bezpečný odpál rakety priamo z telefónu. Pri aktívnej stabilizácii beží kód v extrémne rýchlej slučke. Keby sme počas letu zapisovali dáta priamo do pamäte, procesor by musel čakať na pomalý zápis. To by znamenalo pomalú PID reguláciu a okamžitú haváriu. Riešenie? Počas letu ukladáme dáta do polí v pamäti RAM. Máme nastavených 400 slotov, kam ukladáme čas, orientáciu, zrýchlenie a uhly motorov. Až keď raketa bezpečne pristane, spustíme funkciu Store Data, ktorá všetky údaje z letu naraz zapíše do súboru s označením log.txt. Všimnite si v kóde funkciu Tone. Raketa nám pípne každých 5 uložených riadkov, takže aj bez displeja vieme, že dáta sú v bezpečí. Naša raketa vytvára vlastnú Wi-Fi sieť bez internetu s názvom Matter_Web. Pomocou Wi-Fi dokážeme komunikovať s raketou bezdrôtovo. Cez jednoduché HTML webové rozhranie, ktoré beží priamo na čipe, môžeme sledovať dáta z letu v reálnom čase. Vidíme tu maximálny náklon rakety a motoru, čas letu a dôležitý stav batérie, aby sa rakete počas letu nevybila baterka. Je to v podstate naše malé vlastné riadiace stredisko priamo v mobile. Odpal rakety je chránený heslom, ku ktorému má prístup len kupca raketového kitu. V kóde vidíte funkciu Rocket Launch, teda ak nie je zadané správne admin heslo, tranzistor sa neaktivuje. Tranzistor je vlastne taký elektrický spínač. Potvrdením hesla sa spustí následovná sekvencia. Odpalí sa motor, zaznamená sa čas štartu a prepneme raketu do režimu letu, kedy sa začína spomínanie ukladanie dát a odosielanie rovnakých dát na webové rozhranie. Taktiež sa spustí systém aktívnej stabilizácie. Vďaka Meta Refreshu sa webová stránka po štarte automaticky obnovuje každú 1 sekundu. Pred štartom vidíte aktuálne údaje náklonu, aby ste mohli raketu jednoducho pripraviť na štart. Systém po štarte neustále zaznamenáva najväčšie hodnoty, takže hneď po dopade vidíte údaje priamo z letu na displeji mobilu, bez potreby pripájať raketu k notebooku cez kábel. Máme systém, ktorý vie lietať, riadiť sa a hlavne nám povedať, čo urobil dobre a čo urobil zle. V ďalšom videu si ukážeme, ako odmerať všetky potrebné parametre rakety, aby sme ich následne vedeli použiť v simulátore. Ak ešte nemáte zakúpený náš raketový kit, určite tak urobte na e-shope v popise videa. Zatiaľ čaute.